Aká je zmrzlinka? Dobrá. Dobrá. Ahojte priatelia, vítajte naspäť v kuchyni Pennybell. Pre tých z vás, ktorí nás ešte nevideli variť spolu, sa predstavíme. Ja sa volám Veronika. Ty sa voláš ako? Izabelka. Izabelka. A ty sa voláš ako? Penelopka, áno. Keďže sa nám už blížia teplé letné dni, dnes sme sa rozhodli, že si prichystáme domácu zmrzlinu. Ideme na to. A začneme s prípravou základnej zmesi. Postačí nám čerstvá šľahačka, respektíve čerstvá smotana na šľahanie. Celú si ju sem vlejeme. Môžeme začať mixovať. Áno, Zlatko. Vyšplechla? Ešte musíme trošičku. Stačí, dobre. Počkaj. Dobre, výborne. Môžeme ochutnať. Ale len s jedným prstom. Vyskúšaj. Chceš vyskúšať aj ty, Penelope? Nechceš. Takže smotanu na šľahanie sme si vyšľahali. Zapamätajte si, že musí byť veľmi studená z chladničky. Môžeme pridať ďalšie ingrediencie. Easy. Daj tam vanilkový cukor. Tuto. Môžeš, dobre, výborne. Penelopka, Zlatko, zober si túto lyžičku. A za jednu veľkú lyžicu zoberieš tohto práškového cukru, dobre? Výborne, za veľkú lyžicu práškového cukru. Stačí. Teraz môžeme pridať kondenzované mlieko. Chceš vytlačiť? Áno. Vytlač, môžeš celé vytlačiť. Druhé vytlačíš ty, Zlatko, dobre? Vytlač celé kondenzované mlieko. Jedno máme tuto. A z tohto druhého... Penelopky. Dala si Penelopke, výborne. Z tohto dáme iba polovičku. Môžeš stlačiť, Zlato, ideš? Ale nie celé. Nie celé, iba polovicu. Výborne, no. Stlač silno ešte. Super. A môžeme znova vyšľahať, dobre? Môžem ho ja dávať. Zapni. Nie. Ja. Tak, základnú zmes máme hotovú. Nezabudnite dať aj kondenzované mlieko pred použitím do chladničky. Teraz si môžeme pripraviť aj rôzne príchute. Ako prvú príchuť si nachystáme kakaovú zmrzlinu. Potom pomiešaš ty, Zlatko, dobre? Výborne. Teraz si preosejeme kakao. Zatiaľ dáme také 2-3 kopcové lyžičky čajové. A Izabelka potom pomiešaš, áno? Ja. A potom ty pomiešaš, keď dáme ešte aj kúsky čokolády. Dobre, Zlato? Izabelka, pozri sa teraz takto pomaličky. Môžeš začať miešať, dobre? Premiešaj pekne kakavo. Dobre? Celú zmes takto pozamiešaj, aby ti nevypadávalo von. Dobre, Zlatko? Dobre, maminka. Výborne, Zlatko. Daj mi. Teraz pomiešaj Penelopka. No. Čo si bola ukradnúť jahodu? A takto? Penelope, Zlato, môžeš dať pár lyžičiek tejto nastrúhanej čokolády. Daj túto dovnútra. Ešte jednu. Výborne. Stačí. Daj sem. A môžeš trošku zamiešať zmrzlinku. Pomiešaj takto. Ukáž. Výborne. Tak zmes máme pekne zamiešanú. Teraz si ju zarovnáme. Môžeme si ju ešte poprášiť troškou čokolády. Popráš povrchu. Výborne. Teraz Penelopka. Zober si a popráš. Aj tuto všade. Áno, máš špinavé, potom si umieš. Aj tuto všade, Zlatko. Výborne. Dobre, OK. Potom si takto. Dobre. Poprášime povrchu. Výborne. Vidíte, takáto pekná zarovnaná. Môžeme ju zakryť. Dobre, uzavrieme. A dáme do mrazáku približne na 4 až 5 hodín. A
Ako druhú príchuť si nachystáme jahodovú zmrzlinu. Dievčatá, môžete hodiť, Izabelka, hoď sem pár kúskov. Normálne s ručičkami, pohač. Super, Penelopka. Daj teraz ty, Penelope. Chceš zobrať takto? Nechceš. Teraz si ich rozmixujeme týmto ponorným mixérom. Tak, máme rozmixované. Teraz dáme zase zmrzlinku, túto našu základnú zmes. Výborne. Penelopka, chceš dať toto dovnútra? Daj toto nalej. Ó, super, pozri. Výborne. Môžeš ju pomiešať. Pomiešaj, bude celá ružová. Áno, rúžové. Môžem? Z týchto krajov a do stredu miešaj, Zlatko. Celé, aby bolo celé rúžové. Ale aby ti nevyšplechlo. Dobre. Výborne. Môžem? Ešte dokončíme. Môžeš ochutnať, keď chceš. Chutí ako jahodka. No pozri, máme takúto peknú rúžovú zmrzlinku jahodkovú. Ak chcete, môžete dať návrh samozrejme aj kúsky jahod, aby vám chrumkali pod zubami. Keď chcete. Keď chcete. Pekne si takto zarovnáme. Zarovnáme takto povrch. My si dáme na ozdobu len takéto 3. 1, 2, 3. Dobre. Výborne. Môžeme zavrieť. Dáme do mrazáku na 4 až 5 hodín a potom môžeme ochutnať. Tak priatelia, zmrzlinku máme hotovú, môžeme servírovať. Ak sa nám to podarí dobre naservírovať, asi sa ti to bude... Ó, pozri! Vidíš, aká pekná zmrzlina, páč. Izinka, aj ty si prosíš kakavovú? Áno. Con sopra un pezzettino di fragola, per favore. Po slovensky? Scusa, ho di jahodky. Choď za tatínkom na chvíľočku, dobre, Zlatko? Aha, pozri, takto ozdobíme Izinky, áno? Už ťa čaká, môžeš ísť, Zlato, tak to môže byť? Áno, takto. Poď ochutnať, nech sa páči. Aká je zmrzlinka? Dobrá. Dobrá, tu dáme aj jahodovú. Ozdobíme si takto. To bude pre mamičku, dobre? Aj maminka si pomaškrtí. Ozdobíme takto pekne jahodkami. Vynikajúce. Je výborná. Tak priatelia, sme na konci. Ďakujeme vám za pozornosť. Ak chcete, dajte nám vedieť do komentov, ako sa vám podarila dnešná zmrzlina. A my sa vidíme pri ďalšom varení v piatok o 5:00. Čau!